Pre milovníkov motoriek a filmu bolo v piatok a sobotu pripravené výnimočné podujatie – Medzinárodný festival motorkárskych filmov. 17 motorkárskych filmov ste si mohli počas 2 dní pozrieť na prvom medzinárodnom festivale venovanom tejto tvorbe. Organizačne ho pripravil Marian Íleš v spolupráci s mestom Ružomberok, Kultúrnym domom Andreja Hlinku a viacerými sponzormi. Bolo prihlásených 17 filmov a sú vlastne z celého sveta. 2 máme z Indie a asi 6 filmov je z Kalifornie. No a ostatné sú zo Slovenska, z Čiech a z Poľska. Program začal už v piatok popoludní a slávnostné otvorenie bolo večer o 7. Kde bol aj primátor. No a tiež sa predstavili 3 novinky na tento rok. Súčasťou festivalu bola totiž prezentácia motoriek, ktoré ste mohli obdivovať vo foaje Kina Kultúra či výstavnej sieni. Pri východe z kina bola aj fotografická výstava z motorkárskych ciest. Je to báječné, že do stredu Slovenska prišla takáto aktivita práve do tohto regiónu a je veľmi príjemné sledovať ľudí, ktorí sú v sále, ktorých to zaujíma, ktorých to baví. Ja to považujem za pomerne dosť odvážny čin na túto dobu, na tento okamih a treba povedať, že ten festival priniesol aj pre mňa veľmi príjemné poznanie. Podľa porodcov bola úroveň filmov na festivale rôznorodá. Veľmi prekvapivá kinematografická ložka bola práve z Indie, čo mňa priamo šokovalo a som strašne vďačný za to, že ma niekto povodil po týchto miestach, o ktorých pochybujem, že sa niekedy tam sa dostanem. Motorka tým, že ja som aj motorkár, jazdím aktívne na motorke, ona v sebe nesie 2 princípy. Jeden princíp je športový, čiže je to národe športové, ktoré mnohí dokonale ovládajú a dokážu s ním absolvovať neskutočné výkony. A druhý, a to je môj prípad, druhý moment je motorka ako dopravný prostriedok, ktorý vám sprostredkuje zážitky. A to je to, čo mňa osobne na tom fascinuje, že na motorke jazdím ďaleko na expedícii a stretávam ľudí, ktorí sa okamžite otvárajú. Čiže je to taký starý historický princíp, ktorý tu funguje už od dávnych dôb, kedy vlastne ľudia sa stretávali a vymieniali si svoje zážitky. Toto je princíp, ktorý ja mám na tom rád. A zároveň mi bolo cťou a myslím si, že nám všetkým zhliadnuť film, ktorý získava Grand Prix tohto festivalu. A je to opäť ten istý autor, Gaurav Jani, a je to One Crazy Ride. Je pre mňa vzácne ako keby spoznanie organizátora Maroša Ileša, ktorého som predtým nepoznal, akéhosi novodobého Dona Kichota, ktorý sa rozhodol v tomto malinkom mestečku v Ružomberku ponúknuť ako keby iné videnie sveta. Rozhodol sa na vlastnú päsť ísť s veľkým nadšením a odovzdaním úzkeho okruhu priateľov, asi pravdepodobne aj podpory mesta, organizácií, vôbec Domu kultúry, kde sa to celé odohráva. Je fantastické, že to celé takto zintenzívnil do jedného miesta, že sa tu objavujú skutočne akože kvalitné motorky, ľudia, ktorí tomu rozumejú. Dôkazom toho, že je to dobrá cesta a múdra cesta, je to, že sa z celého Slovenska zbehli sem ľudia, že hneď v prvom ročníku o tom vedia a že je o to jednoducho záujem a o tom hovorí plná sála. To je strašne dobre vidieť tých spokojných ľudí, ktorí odchádzajú a ktorí sú plní dojmov, zážitkov, rozprávajú sa o tom. Robím v televízii, no tak mu tam sa okolo videa a nejaká takáto akcia chýbala. Na Slovensku aj v Čechách určite. S myšlienkou i samotnou realizáciou boli spokojní aj samotní vystavovatelia a odborní účastníci festivalu. Sme radi, že sme sa mohli zúčastniť takéto akcie na takomto festivale. Bolo to veľmi zaujímavé, všetky filmy som si, dá sa povedať, pozrel a myslím, že aj porota rozhodla veľmi objektívne. Boli to veľmi pekné snímky a verím, že sa tu stretneme znova opäť o rok. Keby som mal hodnotiť prvý medzinárodný filmový festival motorkárskych filmov, musím hodnotiť na vysokej úrovni. No a dúfam, že v tejto tradícii sa bude pokračovať či už v Ružomberku alebo v nejakom inom meste, ale bolo to v Ružomberku super. Myslím, že tento festival, bola to skvelá myšlienka, svedčí o tom aj záujem ľudí, svedčí o tom plná sála, ktorá tu bola. Ľudia nie sú ešte u nás zvyknutí na takéto niečo, ale myslím, že sa začala nová tradícia.